Môžem? Môžeš. Moje meno je Ondrejčko, ja som sama za seba, nie som za žiadne združenie. Aj teda som vždy na strane zelených a ochranárstva. Ja mám list, ktorý je datovaný 29.5.2002. Teda už 2000, takmer 10 rokov trvá náš boj o záchranu PKO. Mám tých listov viacej, tam aj viacej podpisov, 50, bože byť aj 500, aj 5000. Ja si myslím, že ono matematicky sa to nebude dať úplne riešiť, ale skutočne o PKO ľudia bojujú, snažia sa a napriek tomu, a to by som sa chcela spýtať bývalých pánov poslancov, aj teda šéfov, Vavrinkovcov a teda, lebo Kresánek za jeho éry sa predalo územie pod Parčíkom, kde bolo asi 300 stromov, až potom následne pán Ďurkovský pokračoval s predajom aj pod budovou PKO. Takže vlastne by bolo treba sa pýtať týchto kompetentných, napriek týmto listom, ktorých tu 10 rokov bolo množstvo, prečo zvolili takéto riešenie a na poznámku pána poslanca Budaja, že je tu právny štát, nie, asi tu nie je právny štát, pretože ak by bol právny štát, tak sa pýtajme už z pozície práva. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Pán, ktorý sa hlási taktiež vzadu, nech sa páči.